Klub krásneho veku vo Svodíne vznikol uprostred leta. Odvtedy každý rok organizujú výročnú schôdzu. V tomto roku bola výročná členská schôdza trochu iná. Najdôležitejším bodom programu bola voľba nového vedenia, ale prišiel na celodennú návštevu Mestský klub dôchodcov Staty, založený v roku 1960. 60 rokov pôsobiace združenie má 245 členov. Na základe vyjadrenia členov sú najpočetnejšou civilnou organizáciou združujúcou dôchodcov nielen v Tate, ale aj v celom Maďarsku. 4/5 z členov sú ženy a 1/5 muži. Na priateľskú návštevu k nám zavítalo 30 členov klubu pod vedením Imre Kuna, vtedajšieho predsedu. Vzťahy medzi Tatou a Svodínom sa počas uplynulých 23 rokov stali čoraz užšími. Nad rámec oficiálnych vzťahov samospráv medzi partnerskými usadlosťami obe strany vrelo spolupracujú v mnohých oblastiach. Mestský klub dôchodcov, fungujúci viac ako pol storočia, môže byť nápomocný Svodínčanom, lebo pracuje podľa dobre postavenej štruktúry. Okrem letných mesiacov usporiadajú každý týždeň obsažný klubový pondelok. Program obsahuje poznávacie prednášky, literárne, historické, umelecké, zdravotnícke, bezpečnostné a premietanie cestopisných filmov. Spomenú si na naše národné sviatky, ale nezabudnú ani na seba. 5-krát ročne sa organizuje hudobno-tanečné popoludnie. Radi cestujú a spoznávajú sa s krajinami Európy. Teraz majú na pláne oblasti Zemplén a Sabolč. V júli zase zavítali do Svodína. Hostia po autobusovej okružnej ceste v obci sa zastavili na malú prechádzku v záhrade kostola svätého Michala, potom na dvore domu ľudových tradícií sa stretli dve generácie. Každá prišla s trochu iným cieľom. Táboriaci zo Štúrovského centra voľného času sa oboznamovali s miestom hravým spôsobom, využívajúc priestranný dvor na hru. V Dome ľudových tradícií a v múzeu viedla hostí Edina Švajcer s vtedajším predsedom klubu krásneho veku Dežo Nagelom. Teta Ilonka Solčianská predviedla kostol na nebovzatia Panny Márie. V budove knižnice a galérie čakala hostí Veronika Šmit. V poobedňajších hodinách zavítali na výročnú schôdzu Jožef Michl, primátor mesta Taty a Sabolč Méry, starosta našej obce, a privítali partnerskú dohodu oboch organizácií, podpísanú v rámci výročnej schôdze, v ktorej sa kluby zaväzujú, že sa budú navzájom navštevovať. Pravidelne organizujú spoločné programy, pomáhajú spoznávať spoločné kultúrne hodnoty a tradície. Dohodou podpísali odstupujúci predstavitelia oboch klubov. Spolu s Dežo Nagelom sa viac členov vedenia nehodlá v budúcnosti zastávať funkcii vo vedení. V každom prípade patrí vďaka za vykonanú prácu. Členovia na výročnej schôdzi poverili vedením klubu Agnešu Barnovú, Veronu Hatalovú, Karla Krška, Ota Takáča a Žolta Elzera. Rozália Fialková bude mať v budúcnosti na starosti kontrolu. Funkciou predsedu poverili Žolta Elzera, ktorý má síce ďaleko od dôchodkového veku, ale členovia mu vyslovili dôveru. Dôchodcovia z Taty a zo Svodína sa zabávali neviazanou formou v ďalšej časti večera, ktorú obohatili a sprestrili svojím starostlivo vyberaným repertoárom Sölövirág a Dalkör.
pravda.